Zdraví vás váš neobľúbený Purple King v roku 2015 pri jeho prvom informačnom vlogu v tomto roku a aj s korunkou. Menšie vysvetlenie, prečo som dlho netočil. Purple King? Prečo som dlho netočil? Nebol čas, musel som sa učiť. A keď boli prázdniny, tak som mal také, že frajerka, tak nedalo sa mi ani točiť. Teraz je pre zmenu moja nová frajerka. Táto učebnica a ešte ostatné učebnice a nestíhal som fakt nič ani. Ešte v roku 2014 mi sa nedalo vôbec nič, ale teraz sa budem snažiť. Ako vidíte, točím aktuálne sám. To sa nikdy ešte nestalo zatiaľ Purple Kingovi, že by točil sám. Iba pri unboxingu. A po prípade budem točiť s Kubišom, alebo fakt sám, ale môžete si byť istí, že som ešte nezomrel. Že ešte stále žijem na tejto planete a neviem ďalej už. Tak to je také pre zmenu, taká informácia, že Purple King stále žije, nevymrel nikdy. A že bude točiť naďalej. Teraz sa s vami lúčim, lebo sa musím ísť učiť. Tak sa majte, dajte like, koment. Po prípade sa môžeme skontaktovať. Dám vám môj pokec, tam si môžeme pokecať. A keď tak náhodou vám dám aj môj osobný Facebook, len musíte to chcieť. Tak ja sa nebudem zdržovať a idem sa učiť. Smelo do učenia.